tomto videu si otestujem 3 realistické Minecraftové shadery. Začneme od tých menej realistickejších a prejdeme až k tomu najrealistickejšiemu, takže určite sledujte až do konca. A poďme rovno na to. Začal by som bez shaderov, úplne normálny Minecraft. Ničím zaujímavý, taká klasika. Hej, lúka, jej, tu má nejaký snowy biome. Ako môžete vidieť tam hore, tak hra mi beží okolo 1000 fps. No a teraz sa môžeme ísť vrhnúť na prvé, najmenej špeciálne Minecraftové shadery, ktoré sa volajú Complementary Reimagined. Máte to teraz na obrazovke. A ako môžete vidieť, už tu máme krásne tiene pri všetkom, hej, oblaky sú stále kockované, ale mi sa náhodou páči. Keď sa pôjdeme pozrieť sem dole, tak voda má tiež taký špeciálnejší efekt. Môžeme si ide tak zaplávať v pohodičke. Hra mi beží na nejakých okolo 140 fps, no ako kedy. A akože overall nie je to nič nejaké ultra špeciálne, ale samozrejme sú to celkom pekné shadery. A teraz sa presúvame na PSL shader. Je to tak. Ako môžete vidieť, už tu máme trošku zmenu. Stále tu máme všetko tiene, len oblaky už sú viac realistické. No a keď sa pôjdeme pozrieť sem k vode, tak už môžete vidieť, že je taká oveľa viac realistickejšia, hej. Je to také menej Minecraftové, viac realistické, keď si zaplávam, tak to vyzerá takto. Guys, hra mi surprisingly beží na trochu viac FPS-iek, okolo nejakých 160, čo je podľa mňa celkom dobré na to, že to je ešte viac realistickejšie. No ale guys, teraz sa presúvame na tie zo všetkých najrealistickejšie shadery, ktoré, no veď uvidíte. No a to sú Eclipse shadery. Guys, je to tak, ak vidíte, hra mi ide na sotva 40 fps, avšak, wow. Oh my god! Ale kámo, tá tráva, oh my god, toto nevyzerá jak Minecraft. No ale guys, teraz na to najzaujímavejšie, a to je tá voda, na ktorú keď sa pozriete, tak už vidíte, že oh my gosh. Ale čekujte na toto. Kam ono už je vidno trochu, ale áno, ono za tou loďou ide actually taká čiara, jak to ide. Kámo, čo ti mece. No a teda guys, to by bolo z tohto videa všetko. Dúfam, že sa vám páčilo. Ak áno, bol by som veľmi rád, ak by ste dali like a odber so zvončekom. Veľmi mi to pomôže v mojej tvorbe. A ak by ste chceli ďalšie iné alebo podobné videá, určite mi napíšte dole do komentárov nejaký nápad. A ja sa na vás budem tešiť na budúce.